Dobre, tu je pokračovanie, lebo nám to nevyšlo, dobre? Ale už robíme ďalšie. Takže nemáte sa o čo obávať. O chvíľu ma už boli ruka z držania, sorry. Ja s tým tak chýbem. Ty máš to lízatko zo zeme. Aha, vlastne od nás. Lebo také to bolo aj na zemi. No už ho dáva dole ten aviák. Už to dáva na strom. Však som ťa? Už. No už to otvárajú, takže sme zadali. Ale nechápeme, prečo to zdvíhajú. Lebo fújha, to je ale výška. Pozrite. Strihni to. Nie. Ľudia, sorry, mobil sa mi pošmykol. Mám zase málo percent. Dobre, máš to všetko natáčané? Už to dáva dole, A hej? daj to len pri tom máji. No a už to je blízko. Len dole nech to ešte ide, lebo on to dáva pomaly, viete, on sa bojí. On dáva pri nás ten kábel. To je zážitok, ináč veľký, riadne. Zastavil. Je tu blízko. Kúsok od nás, aspoň taký metrík. Menej jak meter. Vidíte ho? On asi skúša, že či to dočiahne ten kábel, viete? No, ale určite to pôjde. Šimon vám chce dať čo povedať. To je video. Môj kamarát mi na tom háku vysel jak budianý klobal priateľov. Kde je? Tu je. Sorry, že som... Už to dávam na maj. Už ho ide dávať dole, takže A idú ho zaseknúť. Skúsim vám to dať z najlepšieho uhla.